správně na party storočníky! Ty čo tu robíš? No, to je celkom nadlho, ale nemalo to tu už fíčať? No, oni by mali prísť už každú chvíľu. Už sú tu. Počkaj, dobre. Počkaj, ale ty nemáš kostým? Aký kostým? No, dobre, to je to. Poď, ideme sa skrýt. Prekvapenie! Ale aké prekvapenie, veď oni vedia... Prekvapenie! Víky! Bože! Chodí, dobre, chodí. Čakaj. Poď, pomaly. Dobre, dobre. Poď. Jo. Ruky pred seba. Aha. Preboha. Máš to. Ty kam si ma to doviedla? No tak schválne, či to uhadneš aj po slepiačky. Počkaj. Tu vôňu po... Teda skôr smrad sme na Jerhušovej chalupe. Uhadla si. Dobre, dobre. A teraz najväčšie prekvapenie. Tadá! Ahoj, nevesta! Vicky, ty sa mi odvažuješ ukázať na oči? Celý týždeň ti vypisujem na Messenger a ty mi ani len neodpíšeš? Ale prepáč, ja veľmi tam nechodím. Šíbe ti! Super, že si prišla! Ahoj! Príde aj Sofia? No, berme to tak, že dnes ju zastupujem. Dobre, a teraz pozor, princezné. Vítajte v kráľovskom paláci. Aha, takže o toto ide. No. A vy ste Šípková Ruženka? A ja masku nepotrebujem, lebo to má mene kráľovna Viktória. A ja som z úplne inej rozprávky. Ale veď ty si najkrajšia Elza. Ľadová kráľovna. Mm-hmm. S horúcim srdcom. Môže byť? Takže toto je ono. Hej. Nie. Počkaj. My máme ešte niečo extra. Aha. Áno, ježiš, dobre. Wow. Super pripravené. No, Jerguš vravel, že to občas blbne. Sekundu, ja to dám, kde sú tie lístky. Jej! Super, tak všetko funguje. Party môže začať.